môžem povedať, že už 5 rokov robia chodník vedľa Pikola. Nech skúsme na ten chodník. Pani viceprimátorka už by mala schopná byť tam býva a už ho sľubuje dlhé roky a ten chodník nie je spravený. Len vedľa cintorína robia chodníky, prístavné oné, autíčka, len nespravia to, čo majú pre ľudí spraviť. A ten chodník je fur pod vodou, keď prší. No, neviem presne, o ktorý chodník sa jedná, pretože v celku som nebol stotožnený, o čo sa jedná, hej, vlastne aj s tou otázkou, ale dobre, pokiaľ sa to jedná, že to je niekde v tom úseku od mestského bytového podniku po lekárňa, po drevinu, tak tie povrchy sa tam opravovali, pokiaľ viem, tak sa to opravovalo, sa mi zdá, že asi v lani alebo pred lani sa dával ten nový povrch, vzhľadom na to, že už v minulosti ten povrch skutočne bol takou eróziou veľmi, veľmi zničený, tak sa to opravovalo. Takže tento by mal byť v poriadku, tie ďalšie úseky toho chodníka, lebo neviem, ten pán pokiaľ myslí ten chodník celý, takže tento rok sa tiež opravujú tie ďalšie úseky, teraz rovná prebieha taká oprava tých povrchov. Takže dúfam, že sa trafíme aj do želania toho pána, o ktorý chodník sa jedná a až sa to jedná o ten, o ktorý on myslel, že zrovna v tom úseku, kde je tá voda, že sa to podarí tam spraviť. Lebo ja si myslím, že aj z oddelenia správy majetku mapujú stavy chodníkov v meste a pokiaľ sú také, že sa nedajú užívať alebo z nejakých iných technických príčin ten chodník je taký, že sú tam nejaké mláky alebo nedá sa teda chodiť, keď zrovna to človek potrebuje, tak ja si myslím, že tie opravy sa priebežne zabezpečujú. Takže neviem skutočne, o čo ide. Možno, že keby sa priamo obrátil na pani viceprimátorku, pretože tam bola tiež spomenutá, že 5 rokov sa to snaží už robiť alebo slúbiť. Ja teda neviem čo, ale na tomto chodníku tiež sa robí, aj v súčasnosti sa robí oprava a rekonstrukcia povrchu. Takže tá prvá časť už bola zrealizovaná, myslím si, že by mala byť v poriadku. Pokiaľ nie, ja pre istotu teda ešte skúsim zistiť na oddelení správy majetku, že či teda budú ešte také miesta aj po tohto ročnej úprave, kde by tá voda mala prekážať tým chodcom tady, ale užívať ten chodník normálne tak, aby slúžil ako chodník. Dobre, keď sme tam, myslím, v tom priestore, my sme sa už teda niekoľkokrát aj v minulosti rozprávali o celom tom priestore a hlavne o tých autobusových zastávkach a hlavne teda o tej situácii s deťmi a podobne. Celé to miesto a naposledy, keď sme sa o tomto rozprávali, tak vy ste mali ako mesto pripravený nejaký projekt minimálne tam na nejaké nové značenia a nejak podobne. V akom stave to je? Áno, tak ten projekt je, alebo teda ten zámer, ktorý tam je, konečne sme to dostali do takej podoby, v ktorej teda je to priechodné aj teda správnemu orgánu. Momentálne teda z niekoľkých variant a po pripomienkovanie či už dopravného inžiniera alebo cestného správneho orgánu, tak ako riešiť tú situáciu, aby bola prehľadnejšia a bezpečnejšia, tak toto je posledná varianta, ktorá teda prichádza do úvahy. Je to premiestnenie tej autobusovej zastávky, ktorá momentálne je zo smeru Nová Baňa Žiar nad Hronom, po tej pravej strane, teda po odbočení doľava, do tohto priestoru po pravej strane, kde v súčasnej dobe ten autobus, pokiaľ teda tam stojí na tej zastávke, tak dosť významne zneprehľadňuje celú tú situáciu. Takže minimálne teda tí, ktorí vychádzajú zo sídliska, idú smerom na Žiar nad Hronom, eventuálne tí, ktorí prichádzajú smerom z Novej Bane, tak jednoducho nevidia tých, ktorí prichádzajú od motela bývalého a odbočujú smerom na sídlisko. Takže preto táto autobusová zastávka by mala byť premiestnená a podľa toho posledného návrhu budú tie autobusové zastávky situované v jednom mieste, tam, kde je nástupný ostrovček existujúci na prichádzajúce autobusy zo smeru od Žiaru nad Hronom, smerom na Novú Baňu.
Áno. Tá, a tu teda bude zákaz vjazdu všetkých motorových vozidel mimo teda autobusov hromadnej dopravy. To znamená, že tento úsek cesty bude uzatvorený pre ostatné motorové vozidlá. Myslím, že on je už aj teraz uzavretý. Nie. Bol tam zákaz, už tam zase nie je ten zákaz, takže je to taká trochu divočina, ale už teraz to bude riadne značené, s tým, že budú riadne označené aj nástupný ostrovček pre jeden smer cestujúcich, aj pre druhých cestujúcich. To znamená, že v tomto úseku vyložene budú pristávať tie autobusy, tam budú umiestnené aj autobusové zastávky. Toto bola moja predstava od začiatku, nejak sme sa nerozumeli, možno aj s dopravným inšpektorátom, ale teraz našiel sa konsenzus, tie kritériá alebo podmienky, ktoré sú stanovené vyhláškou, tak sú akceptované a aj dopravný inšpektorát už vydal predbežne súhlasné stanovisko k takémuto zámeru. To znamená, že toto by mala byť finálna podoba. V prípade tej bezpečnosti, hlavne čo sa týka detí, tak tie autobusy prídu z jedného smeru na ten istý nástupný ostrovček, z druhého smeru prídu do toho istého priestoru, ktorý je neprístupný ostatným motorovým vozidlám. To znamená, že v kľude môžu tie deťurence vystúpiť. Bude tam vodorovné značenie, prechod prechodcov, ktorým sa dostanú na výstupný ostrovček, a vodorovnými značeniami bude oproti lekárni niekde v tých priestoroch a už existujúceho chodníka, možno zrovna toho, čo ten pán pripomienkoval, ktorý vlastne ide aj v základnej škole, takže tam bude priamy prechod pre chodcov. To znamená, že z tejto zóny, ktorá je pomerne bezpečná, sa presunú teda v prípade detí mimo krajnice vozovky prechodom na chodník a môžu bezpečne odísť teda do zákonnej. A tam od toho nového priechodu prechodcov popred alebo poza lekáreň, alebo ako to mám nazvať, k tým zastávkam vyčleníte časť tej cesty aspoň nejakým vodorovným značením. Vodorovný, áno. Ako prechodcov. Tak, nebude to prechodcov, bude to ale priestor, kde bude plná krajnica. To znamená, že pre vodičov motorových vozidiel tento priestor nesmie byť blokovaný ani nejak využívaný. Či už teda staticky alebo dynamicky. Teda nesmie, tak ako hovorí vyhláška, nesmie ísť po krajnici a nesmie tam ani parkovať. Nie je v prípade nejaké poruchy a vozidlo označené výstražným zariadením. To znamená, že tá vyhláška platí aj na týchto. To znamená, že za tou krajnicou by mali byť bezpeční aj tí chodci. S tým, že samostatná nejaká nadzemná stavba, ktorá by tam bola, tak by zase nesplňala podmienky ochranného pásma miestnej komunikácie. To tiež rieši vyhláška. To znamená, ale takýmto spôsobom by ten priestor by mal byť jasne zadefinovaný, kadiaľ sa pohybujú motoroví účastníci premávky a kadiaľ teda peši. Takže ja si myslím, že toto riešenie, len bohužiaľ už z časového hľadiska nie sme to schopní zabezpečiť v tomto roku, pretože tie technické riešenia a návrhy, ktoré prichádzali, či už zo strany správnych orgánov, alebo aj z našej strany, ako túto situáciu vyriešiť. Samozrejme, že aj od prepravcu osobnej hromadnej dopravy, taktiež sa vyjadrovalo k tomu, že teda či je akceptovateľné takéto pre nich riešenie, samozrejme, pretože oni tiež na to musia, teda majú nejaké požiadavky na to, aby tieto priestory boli takto zabezpečené. Takže konečne sme sa k tomu dostali, dúfam, že tento rok sme tú papierovú vojnu zvládli a už v priebehu budúceho roka, pokiaľ nám to čas a počasie dovolí, tak by sme sa pustili do tej realizácie. A je tá nová presťahovaná zástavka v tomto smere, a s čím sa tam uvažuje? Tam bude len v úvodzovkách, len nejaký nástupný ostrovček, alebo len vodorovné značenie, alebo aj krytá zastávka pre týchto cestujúcich v tomto smere? Uvidíme, čo nám ten priestor tam dovolí, pretože teraz sa technicky riešil len priestor, kde rozmerovo môžu bez problémov zastávať v obidvoch smeroch, teda obojsmerne autobusy hromadnej dopravy. Toto sa vyriešilo. A či bude tam priestor len na samotný nástupný ostrovček, pretože tam v tých miestach sú zároveň aj odvodňovacie kanály na povrchovú vodu z komunikácie,
z ulice Bystrickej, to znamená, to je dosť frekventovaná ulica, to znamená, že aby sme tam technickými nejakými riešeniami nezhoršili túto situáciu a samozrejme k tomu sa môže, alebo k tomu sa musí vyjadriť v stavebnom konaní aj správca tejto komunikácie. To znamená, že uvidíme, na čom sa dohodneme, to je samosprávny kraj, pretože tieto cesty spravuje a udržiava samosprávny kraj, teda samotné stavby, hej. Cestných telies a k tomu patrie teda aj odvodňovacie ringoly. Takže uvidíme, čo nám tam dovolí, ako sa dohodneme postaviť. Moja predstava bola taká, že krytý priestor na tejto jednej strane už je existujúci, s tým, že by sa ešte doplnil nejakým mobiliárom a tu, pokiaľ by bolo možné, tak jednoduché prestrešenie by bolo vítané. Ale nemyslím si, že by bolo nevyhnutné, pretože pokiaľ by aj toto nebolo priateľné zo strany samosprávneho kraja prekryto alebo prestrešiť nejakou stavbou, tak je to riešiteľné vzhľadom na to, že tento priestor tu krytý je dostatočne veľký, aby postačil kapacitne aj pre cestujúcich smerom na Žiana Brnom. To znamená, že pomerne už v kľudnom priestore je čas kedykoľvek, aby aj vodič hromadnej dopravy vedel bez problémov pristať, aby bezpečne sa presunuli aj z tohto existujúceho krytého prístrešku cestujúci do dopravného prostriedku. Takže nevidím, uvidím, ako sa dohodneme teda so samosprávnym krajom. Ale hovorím, v tomto je nejaký zásadný problém, nevidím, aby to takto nemohlo fungovať do budúcna. Oveľa bezpečnejšie a samozrejme celý ten systém by sa sprehľadnil tým, že táto veľmi, veľmi kolizná diskutabilná autobusová zastávka V križovatke, to už nesplňa absolútne žiadne kritériá vyhlášky, takže dúfam, že stále zmizne a bude to komfortnejšie pre všetkých účastníkov, aj peších, aj motorizovaných.